Studnica nad Váhom je veľmi blízka, pretože som tam študoval 4 roky na strednej priemyselnej škole. My sme sa rozhodli zorganizovať prvýkrát v histórii Trenčianskeho samosprávneho kraja Deň otvorených dverí pre všetkých ľudí tu z Trenčianskeho kraja. Prišlo naozaj veľmi veľa študentov, veľmi veľa seniorov, ľudí, ktorí si prišli jednak pozrieť budov, ale hlavne sa dozvedieť o tých kompetenciách, ktoré Trenčiansky samosprávny kraj má. A v rámci tých kompetencií, v čom vieme byť nápomocní obyvateľom Trenčianskeho kraja. A tento prvý ročník hodnotím naozaj veľmi dobre. Bojujeme za vás a myslíme na vás a robíme to všetko hlavne v spolupráci s vami, našimi občanmi. Ja som poslankyňa Vyššieho územného celku za okres Ilava a pracujem tu v komisii sociálnej. Táto komisia mi je veľmi blízka, pretože myslím si, že mám sociálne cítenie, tak veľmi pomáham ľuďom, takže preto som sa dala aj do tejto sociálnej komisii. A prečo som toto dneska zorganizovala? Pretože si vážim tých ľudí, ktorí nám pomáhajú, s ktorými sa stretávam v Dubnici a teraz je tá príležitosť, že im môžem poďakovať za to, že vďaka ním som tu a vďaka ním ma to posúva dopredu, vďaka im ich nápadom, podnetom a podobne. Dnes bol veľmi úžasný deň, samozrejme, lebo však prvýkrát sme takéto niečo zažili, takže chválim dnešný deň veľmi. Boli by ste radi, keby sa aj budúci rok niečo takéhoto udialo? Samozrejme, lebo väčšina ľudí nevie ani, ako to tu prebieha všetko, tak jasné, že áno. Tak určite áno, lebo aj nám to dalo samozrejme veľa skúseností, pretože ešte sme s takýmto niečím sa nestretli, aby sme sprevádzali ľudí, takže určite áno.